Je tu ďalší diel série Anglicky s Etým. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o domácich maznáčikoch. Made. Urobený. Made. Kde je môj králik? Where is my rabbit? My cat eats cheese. Moja mačka. My cat. Je sír. Eats cheese. Where is my rabbit? Kde je môj zajac? Kde je môj králik? Čierna, black. Our parrot eats bread. Náš papagaj je chlieb. Žere chlieb. My dog eats a lot. Môj pes žerie veľa. Je váš škrečok čierny? Is your hamster black? Do you have a parrot? Máš papagája? Your rabbit is cute. Tvoj králik je roztomilý, rozkošný. Máš škrečka? Do you have a hamster? Králik, rabbit, milujem svojho rozkošného škrečka. I love my cute, hamster. Our dog is very cute. Náš pes je veľmi rozkošný. You have a beautiful black dog. Máš. You have nádherného a beautiful čierneho black psa dog. Náš papagaj žerie chleba. Our parrot eats bread. Toto je naša rozkošná čierna mačka. This is our cute black cat. Perfektne.